Čaute motiváci, predstavujem vám príľbu KIT TT Revo, ktorá je vstupnou bránou do sveta KIT s cenovkou okolo 150 €. Jedná sa o integrálnu príľbu s agresívnym vzhľadom, kde vynikajú ostré línie. Jej brutálny vzhľad doplňajú ešte brutálnejšie grafiky, ako napríklad táto Sushi Time, ale máme tu aj mnoho ďalších replík. Škrupina je vyrobená z materiálu ADT, čo znamená termoplast. Veľkou výhodou je, že škrupina sa vyrába v troch veľkostiach, vďaka čomu lepšie sadne širokému spektru jazdcov. Z našej skúsenosti sú veľkosti správne, čiže ak nosím veľkosť M, takisto z tejto príľby mi bude dobrá M-ková veľkosť. Príľba je navrhnutá tak, aby bola aerodynamicky stabilná vo vyšších rýchlostiach, a ak by vám bolo aerodynamiky málo, v balení nájdete extra zadný spoiler. Môžeme na nej nájsť 5 nasávacích otvorov na bradovej časti, čelovej, takisto tu vzadu a 4 výfukové časti pod zadným spoilerom. V balení k nej dostanete číre plexisklo optickej triedy 1, teda najvyššej triedy, ktoré je odolné proti poškriabaniu. Obsahuje UV 380 filter a v strede má plastový zámok. Zároveň je štandardne pripravené pre Pinlock 70, ktorý nie je súčasťou balenia, ale je možné si ho dokúpiť. Príľba ponúka jeden z najširších rozhľadov na trhu. Nenájdete tu slnečnú clonu, na to treba dávať pozor. Výmena plexiskla sa môže zdať zložitejšia, netreba sa toho však báť. Ak budete k plexisku troška hrubší, pôjde to raz 2. Interiér je vzhľadom na cenovú kategóriu vyhotovený nadštandardne. Je zložený z antibakteriálnych vlákien. Lícnice a vrchná časť sú kompletne vyberateľné, prateľné. Taktiež tu nájdeme emergency lícnice, ktoré sa dajú vyťahnuť v prípade pohotovosti. Už štandardne tu nájdeme predprípravu pre interkom, to znamená vyfrézované uši, a takisto prípravu pre okuliare. Príľba sa upevňuje pomocou kovovej mikrometrickej pracky. Konkurencia pre túto príľbu je určite Scorpion 491 a HECC 70N. Na rozdiel od tejto príľby ponúkajú slnečnú clonu, no zďaleka tam nenájdete takýto agresívny dizajn a takisto ešte agresívnejšie a bláznivejšie grafiky. V balení okrem príľby a samotnej krabice nájdete takisto ponožku na príľbu, tzv. Prídavný spoiler, ktorý ide na zadnej pôvodný spoiler.